Kristovo telo príjmem, Pána priateľa môjho, živého Boha skryjem, pobožne do srdca svojho. Hľa čaše spásy príjmem, chlieb života a krv svetu. Ňou svoje hriechy zmyjem, Boh darca života je tu. Chválim ťa, vládca z neba, vzdávam ti úprimné vďaky. Daj silu vzývať teba, zvlášť keď ma drávi hriech ťažký. Spásiteľ, vládca svätý, vypočuj modlitbu moju. Zmyť hriechy môžeš len ty, chráň ma od zlého aj boľu. Zmyť